Počúvaj Žolíka. Žolík, povedz čo si. No. No, ahoj Svizo. Fuj ty koko. Jaký... Nezvyk jak kokot, že? No, totálny. Aha, počkaj, napíšem Oskarovi. Poďme s Oskarom, to nie. Prvá noc znovu, hej? Hej, Dobre, bojím sa. Neviem, čo mi čakať od Lukáša. Link na YouTube. Aha. Tak. Wiz Khalifa, to neviem teraz počúvať, prepáč starý. Dnes príde panenstvo konečne, že? Lukáš ho vyšváca do zadku. To bude presne naopak. On bude teba švácať? No však ako, ale ja sa bojím, ja sa nemám ako zamknúť. Počúvaj, keď sme pri tom, povedz mi, keď sme pri tom. Nechal by si sa ty vyšvácať, alebo ty by si radšej švácal, keby si máš vybrať? Nezávid obče, hej. Povedz. Nezávid už, nezávid toľko do piče. Jak nezávid, sa pýtam. Ahoj, Rest. Žolo. Haló. Žolo, počúvaj. Čo kurva? Keby si máš vybrať, že si musíš vybrať, nechal by si sa vyšvácať do zadku, alebo ty by si niekoho švácal do zadku, chalana? A to si nemusím vybrať. To by si mal vybrať. Asi vyberať. Asi idem radšej na cigaretu, čau. Premysli, daj mi vedieť. Čiže vy by ste si čo vybrali? Svizo ako isto by sa nechal vyšvácať. Nie, No, Svizo... keby som si už musel vybrať, tak asi radšej ja vyšvácam niekoho ako... Fuj, ty skurvený kokot. Ty kokot. Čo ti jebe, Lukáš, ty jedusak skurvený. Ty by si niekoho vyšvácal? Ja bych niekoho vyšvácal. Keby som si musel vybrať, tak ako to ani nestresuj. Fuj, mne ostalo normálne na piču, zmizli ho si zapáliť aj ty. Nejdem nikam, ty kokot. Fuj, ty kokot skurvený. Čo ti jebe? Fuj do piče. Ale ešte najhoršie, že ty by si ho normálne dokázal aj štícovať za vlasy a normálne, vieš? By si ho plieskal po chrbáte, po ryti. Ty kokot, hnusný kokot, normálne na piču. Na piče, fuj. Čo ti jebe? Toto tu je čo do piče? Rez by sa radšej nechal vytrtkať do rici. No jasne, že ty by si sa nechal vytrtkať, vieš? Ešte hnusnejšie, vieš? No, mne stojí, preto sedím. Nemôžem sa postaviť teraz. Ja neviem, ja by som si nemal asi vybrať. Radšej by som sa stal obeťou asi. Ty kokot. Obidve úplná pičovina, ale radšej vieš na to, ja neviem, ty kokot. Ja by som proste nemohol oného strčiť niekam hen tam, chápeš? Sa nedá. Ako, vieš. Radšej by si chcela, aby tvoja riť bola dvojsmerná, hej? Tak, to je pič. No ja neviem, asi ty kokot, čo ja viem, ty kokot. Jak čo by mám na to povedať? Ešte to je... Ty by si sa nechal radšej švácať, čo? Žolo, ty čo? Žolo, povedz. Počkaj, Žolo odišiel, ale do piče. Žolo, že ty by si čo radšej? Sa nechal vyšvácať, či by si radšej švácal? Žolo tiež, že by niekoho radšej vyšvácal. No, ako sa nechal. Oskar, máme tu debatu jak kokot. Počúvaj, práve sme sa tu bavili, ja, Žolík, Svizo a Lukáš, že keby si máš vybrať, že musíš spať s chalanom, tak by si sa nechal vyšvácať do ryti, alebo ty by si švácal niekoho do ryti. No, povedz. Počkaj, Zidane, veľký za Sabinu, RS, KRS, Lava, a Oskar odpovedaj, nebuď kokotko skurvený. Všetci odpovedali, chápeš? Aha. Fakt? A co odpovedal? No Lukáš a Žolík by radšej niekoho vyšvácali, aby to mali pod kontrolou, chápeš? Chápeš? Ja som povedal, že by som sa asi nechal skôr, chápeš? Ty by si čo vybral. Čo smeš, idiot? Tak si řekl asi špatně, jako. Hej? Ty si fakt retard, to fakt? To si fakt řekl, že by si... No asi... Asi skôr nie? Lebo ja si neviem ani... Čo by si vybral ty, takže ty by si radšej vyšvácal Žolíka. Ty by si Žolíka radšej vyšvácal do ryti, hej. Víš, dozadu by si ho švácal a normálne by si ho plieskal po hlave, po ryti, po chrbáte. Tak furt lepší, ty vole, furt lepší do někoho, než nechat do sebe, ne? Ty vole, já nevím, vole. No, to neviem, ako to... Ako keby ťa počuje frajerka, neviem, čo by ti na to povedala. Teraz. Oskar, čo by si sa ty nechal? Však Oskar povedal, že by on išiel, že on mi prezal kontrolu. Já bych se udusil na tom místě radši. Bych si zaškrtil krk, ty vole. A vieme. Počkaj, Pokémon je tu nejaký. Čo ti viac, musím pustiť tiež Pokémona. Pidgey je tu. Fúha, ty kokos, ja neviem, ale a vieš čo ja halus, že vám by sa normálne dokázala, vieš čo najhoršie, že vám by stala pri tom cicína, chápeš? Mne by nemusela, vieš, mňa by to nevzrušovalo, rozumieš? Vás by Jasne, že by ťa to vzrušovalo, ty kokot. To by ma teda nevzrušovalo, ty idiot Jasne, retardovaný. že hej. Ty si hnusný chorý Mal by kokos. si sa postaviť ako teraz. Jebeť, ako nerob si ani píšu, ti hovorím, ty si retardovaný, fakt.
Bože môj. To je postav, ne? Čo ti je, to máš teda, aby som to postavil? Ja vás aj nestojí mi cici na jebe, mám na hlavu, nestojí mi, vy ste taký retardovaní. Si Nikto za 14 nepostaví si prosím to. ťa. Vy ste takí jebnutí všetci, chlapci. Tak sa nepostavíš, čo? Postavil som sa na streame, jebeti. Vy ste takí jebli, chlapci, že som s vami išiel vôbec rád, ty kokot. Ty sa fakt postavil. Však jebeti, že tebe stojí cicina, ale si vypol kvôli tomu stream, lebo si vedel, že sa bavíme, ty kokot, a musel by sa postaviť aj ty a našli by ti baklu, ako že by si stála. A Svízo za chvíľku mutne odíde na 5 minút. Poje to preblapnúť. Madrac vyšváca úplne. Píšaka, ty kokot, medvedíka. Nie, Bex, Žolík by uprostred si zmenil, že daj teraz ideme, ja by sa mu to zalúbilo, vieš? A to kto ti napísal toto v čete? Počkej, ja nemám postavičku vybranú, hej. To napadlo jen tak, že jo, Resto. To Restu začal Lebo rozvíjať to takú přemýšľa. debatu, chápeš? Aha. Ja Že nemám po dnešnej postavičku skúsenosti vybranú. sa mu to zapáčilo, Haló. vieš, a nevedel, čo má povedať. Čo ti je? Nevedel, čo má povedať, tak toto sa spýtal radšej, vieš. Aby v tom nebol sám. No neviem, ja si neviem predstaviť, že by som Haló, do chalanskej sa pojíte? cyklu a že by sa mi niekto musel postaviť. Hej, Ja už sa prvým sa pojďme. teraz. To je čo? Že ja som si delal postavičku, tak si vás to Neviem Neviem si, Ja vieš si neviem, predstaviť ukáž. Svíza hodeného na posteli, vyzlečeného na bruchu a že by sa k nemu približoval a musel by si ho, ne? Dobre, drž piču, ja som z povodu, lebo mne je na piču. Ty nenieš povodu, ty si ideš vyhoniť cicinu, ty idiot, to ti to páči, ty svíňa skurvená. Lukáš, nechod do Fú, mňa píše. Že teraz iba výkrik, budeš to počuť. Jak ten žremec, ten čierny tesák, či jak sa volal čierny blesk. ty kokot. Čierny tesák. Ajajaj. Ajajaj, kam utekáš? Prihúk, dobre. Á, to je kokot, to je šťastko, skurvený. Ja ho zajebem. Ready! Ready, utekaj! Ajajaj. Do Dobre, no, píče. To Adam nie, kámo.